Dobrý deň. Ukážeme si po nejakej tej dobe zasa videjka, ktoré ste mi naposielali. Rovno 3. Toto je rovno prvé, ktoré nahrávam. Je to ranked. Normálne by som z hodnotenej bitky možno video nedával, pretože predsa len hodnotená bitka je hodnotená bitka. Ale toto skúsime trošku zrýchliť. Ale poslal mi videjko pán z devsu s nickom Need4, že teda ako pekný damážik si dal, pekne ustrelal, pekne vyhral prehratú hru. Hovorím, kúkneme sa na to, zlato. A divaj ho, počkaj, zapneme nejakú tú hudbu, nejakú oficiálnu. Bim. Tak, takúto povedzme. Aby sa nepovedalo, že sme tichí. No. Zostavy týmu sme mali aké? Thunderer, Burgiňa versus Ohio Gekačko, Salem Hindia Stalin, Porto Hindia z Petro a Shima Harugumo Kleber Shima. Pekne. Tuto máme hneď akože ze startu. OK. Joj. My tu zoomujeme kolečkom. Toto spomalím. Ty kokso, no, vidím, že ma budú boloť oči. A náš Stalingrad už nakúpil polovica HPček preč. Oni sú dobre, tieto HP bary na bokoch, čo používam od Oslajna. Fú, tento zoomím kolečkom. Chlapci a devčatá, poprosím vás všetkých, čo to vidíte, používajte prosím vás ten shift. Shiftom zoomnete naplno, hneď máte svätý kľud, pokoj. Toto zoomovanie kolečkom je velice špatný nápad. Velice špatný nápad. Ja som tento replay musel sťahovať samozrejme z Voice Replays, pretože tam mi dal odkaz. Lebo sa mi to priamo, tak som sa s tým musel trošku pohrať. No pozri sa na to. Na ňo idú torpeda. Dívej sa. No dobre. A namiesto úspešnému vyhýbaniu sa torped strelá bitevku. OK, tam bolo dedečko. Už je odspotené. OK. Stále farmíme bitevku. Bitevka, ktorá si hasila snaď prvý oheň. Fú. Jako neviem, či to nezrychlím. Ešte chvíľu budem kúkať na to kolečko, tak... Však hodím tyčku. No poď, ježiš. No dobre, no poď. A, netrafili sme sa. To je, jako... Jako on ten výsledok je dobrý, len ten priebeh nebude podľa mojich predstav. No počkaj. Ja to rád kúkam hneď na prvú, lebo nieko čo, kde budeme sa hrať zase na pánov bohov. Tam bol Menge. Menge bol so mnou v CSF-ku. Teraz prešiel do Inam. Indias. Máme nabité hečička, no. Ako správny Thundererčik. Jako... Od Thunderera to bolí. Od Thunderera to veľmi, veľmi bolí. Je to hnus. Dva ohne. Menge dead. Ty vole. No dobre. Tak jedna na dedečka. Kepiček bojujú toto Need4áci. Dva uhasené ohne od... Na prvú šupu. Na Hindesa. Hindes zrovno chytil ďalší. Fú. A to nezrychlujem. Jako, toto je spomalený režim. Toto je normálny režim. Takže, jako neviem, či mám nejako inak nastaviť tú kameru, aby to až tak brutálne nekolalo oči to kolečko, ty vole. Ale... No môžem vám prezradiť, že mám tu ešte jedného Thunderera na replay. A no to si rovno môžeme porovnať, ako sa hrá Thunderer takým a takým spôsobom. Obidva sú ako damage hodne veľa, ale na jednom je dokonca osobný rekord, nepoviem na ktorom. Schválne, OK, tu sme sa konečne vyhli torpedám. Výborne, dobre. OK, fajn. No, tak zatiaľ to vyzerá, že ľudia od Need4a vyhrávajú. Need4 je tento pán, na ktorého sa pozeráme, práve som Thundererovi. Fú, no bako.
Hlboko sa ospravedlňujem ľuďom s epilepsiou, pokiaľ pozerajú toto video. Pokiaľ ste mi niekedy nadávali na streame, že sa hrám s myšou, v prípade, že tam pustím nejakú tuc-tuc hudbu, tak toto je vám snad jasné, že... ako radšej mykanie do rytmu. No, ja musím teda ako... ja neviem, či som si tak extrémne stišil ten zvuk, ale... momenta... ou, oh, wow, wow, tam Salem nachytal. Tak tu sa vyhrávalo za 6 minút koniec hry, kde sa... kde sa tutoto pre Kristovera neposerie? Ja totiž to viem, aký bol koniec a ja som videl posledných možno minútu dve z konca bitky. A teda musím povedať, že rozhodne tá bitka na to, čo bude nasledovať, nevyzerá. No toto bola konečne salva APčkami, ktorá stála za to. Jakože toto bolo hodne, hodne príjemné. Nezabudneme stále na to, že Thunderer má 457, to sú šupy. To keď chytíš APčko, presne. Petro vycvaknutý. Veľmi dobre. Konečne, toto je... takto to mám rád, keď Thunderer tam dáva APčka, nelen hečkami. Hečka sú silné, samozrejme, ok, ale... jakože... hečkúci Thunderer, to je... výborná, výborná, dívaj, Citadela kill, super. Pecka, pecka. To je dobre, to je dobre. Jako, až sa človeku nechce veriť pri tom kolečku, že? A už sú tam zase tie hečka nabité v Broadside. Jaj, ty! Však ale keď máš APčka nabité, tak ich tam nehaj, keď je niekto Broadside. Jako, Broadside to dá mordu, do križníku, do bitevky, do všetkého. Všetko, čo je Broadside, je dobré APčka, mukrem dedečka, tam teda, okej, okay, tam tie hečka sú úplne super, ale... jakože, všechno ostatné AP, Citadela a ideš. No, to je také v podstate. Jakože každý to hrá podľa seba, ja teda tomu osobne rozumiem, ale je to taká lepšia rada, že síce áno, s tým ohňom dosiahnete viac, pokiaľ sa ten oheň nakumuluje na tej lodi. Ako to áno, ale v prípade, že mám brocadovú bitevku, tak ako zhrovna Thunderer, ktorý patrí k jedným z najpresnejších lodí v hre, tam je to fakt vhodné, ako náhle tá loď nie je pod uhlom a je ľahko preraziteľná, tak tam je to viac ako vhodné používať proste rovno APčka, vôbec sa s tým nestrať. Tie hečka si môžete dať kedykoľvek. Hečka sú ideálne na nauhľované veci, na kajtenie a čokoľvek tam, kde viete, že to proste padá úplne debilne. Hej, toto bol napríklad príklad. Toto keby dal APčkami, tak možno prejdu dva, dám mu to nejaké overpeny. Takto je to super. Stále je pred ním niekde Shima. Za chvíľu predpokladám aj torpeda dojdu. A už idú. Á, tak som nebol ďaleko od pravdy, vidíš to? Hm. Vidíš? A teraz, damage veškerý žiadny, ale aspoň oheň. Hej. Preto hovorím, tam keby boli APčka, uvedomte si, APčkami zošľaháte loď rýchlejšie. Prerazná munícia, to je AP Armor Piercing, proste robí masívnejší damage ako hečka. Ako náhle dobre trafíte a dobre zasiahnete, tak APčka sú vždy lepšia voľba ako hečka. Samozrejme hovorím, pokiaľ niekto není úplne vyuhľovaný, že by mu tie APčka sa odrazili od paluby alebo od nejakej časti. Samozrejme ste natoľko skúsený strelec, že viete, kam to vôbec máte nameriť. Pretože to už som tiež videl mierenia, kade tade akože. Leda bolo a nikoho to už v dnešnej dobe nezaujíma, že kde konkrétne to APčko má alebo nemá preraz na akej časti paluby a niekde nie. No. To je nejak stále celkom vtipné, to koľko do ňa nasypal slav, že stále tam ešte 8000 vydoluje ešte z tej hečkovej salvy. Kurva to kolečko. Pardon, ale... oh! Nitfora normálne asi napíše Merlinovi do devsu a poviem, aby Nitforovi normálne jebol po prstoch za to kolečko. Alebo aby normálne Nitfor poslal niekde nejaký obrazok, jak to kolečko normálne odinštalovalo a preč tej myši, aby už nemal čím točiť. Na klávesnici vytrhať všetko a nechať tam len ľavý shift. Dobre. Toto si zober. Máme skoro 200 000. Úplne jednoduchá vec, ako na tom gekačku je nafarmeného veľa. Ale celý čas Nitforov tým má 4 minúty dokonca do výhry. Tam vidíš, že Burguň, tam 2000 HPček, to Ohio rozkúše. Byť aj na sekundárke ešte aj nadela, ako Ohio je v tomto úplne lepšie. Uh-huh. A Nitfor píše, gratulujem, prehral si to. Čo mal? Seržant Steven CZK, to sme sa nevšimli. Ten mal Hindenburga. Hm? No.
Tak tuto nastáva tá situácia, vidíš, a ja som videl, keď bol 1v2, on bol dokonca 1v3. No. To bude veľa kolečkovania. To budú ako kolečkové brusle za chvíľu. Kto? Kto prehral? Ježiši Kriste, vidíš to? Toto je presný príklad toho, ako, áno, Thunderer má silné hečka, to bolo jeho jediné šťastie, pretože tie dve sekundy, kedy on tam domieril, to je ako... Fú, no dobre. Chvala Bohu za Thunderera a za jeho neskutočne silné hečka. A kto to prehral? Ty. Dobrá debata. Dobrá debata. Ježiši Kriste. Aha. Porto Rico. Pozri sa, jaký ten, jaký broadside. Brum, brum. Áno. Nekepneš, ja nekepnem. Som sa sústredil na odpisovanie tebe a dostal som kvôli tebe torpy. Aha. Aha, tak toto je. Tak Sergeant Steven, ako Tomášek, on odpisoval a preto dostal torpy. Mhm. Dobre. To je jak s telefonovaním za volantom. Jako máš držať volant a nemáš telefonovať a odpisovať ľuďom na Facebook, Messenger, WhatsApp, na Instagram, uverejňovať videa na TikToku a podobné veci. Jako nemusíš zdieľať celý svoj život, nauč sa. Ježiši Kriste, no poď. No toto hečka je dobrá voľba v tomto uhle, aj keď si myslím, že to akože sa asi nebavíme o tom, že by sme vedeli mieriť. Ale skôr sa bavíme o tom, že máme hečka permanentne zapnuté a sem tam nám to ujde na tej APčka. Pozri sa. Kde pak ty ptáčku hnízdováš? Letí nám tam ďalšia salva. Otočíme sa broadside k Puerto Ricu. Stále dávame krásny broadside do háju. Ešte stále sme to nedotočili. Porto. Inak toto je zase situation, kedy Porto má dela, ktoré sú väčšia ráže ako 300. A my mu aj tak točíme broadside. OK. Porto, chvala Bohu, aspoň neviem, mieli. To bol asi taký, čo ste rovno kúpil za 200. Takého som poznal. No jo. Tak toto mi povedz, prosím ťa, jak toto Ujo Needfor zvládol. Čo sa tu stalo? On mu detonovalo to, hájo. Ty vole. Som sa ťa... Ježišmaria, si tam mal, hájo. Však som ho upaloval, len som bol veľmi zelo, som sa ťa snažil podporovať a toto je vďaka? Aha. Dobre, Ujo Needfor aspoň upali to Puerto Rico, to je v poriadku. Tam sa nám trošku predloží čas. Dobre. 3 minúty do konca. A, kamarádom sa udelalo špatne. Mne sa delá špatne z toho kolečka celú hru. Nemáš zač bratranec? Jaj, počkaj, to oni sú ešte aj bratranci? No Kristova noha. Kam ideš s tým Thundererom? Jaj, on to... No ty vole. Toto som sa zrovna dneska pýtal na streame, že takýto nejaký šialený pohyb niekto robil, nejaký Izumo, ten geodet, ty vole, kto to nevidel toho geodeta, čo ten oboplával každý ostrov do piče, aby ho zameral a v živote nešiel rovno. No tak, pánenko, poď, poď! A má zase nabité hečka, proste, kurva, nabijem tam apečka, čakám na to, že ho prekvapím, vyjde mi do ksichtu, jebne mu na citadelu, po hre vybavená hra. Nejebte tam tie hečka furt na tej Thundereli. Ja rozumiem tomu, že ne každý rozumie, čo má mieriť a kam má trefať, ale pre Kristove rany. No. Ani nevedel, čo robí. Dobre. Dobre. Počkaj! Tá, nestíham. Ne, moje oči sú v piči. Ja nestíham sledo. Poď do ňoho. Needfor, dávaj. Kamu to mieríš? Hečka mi nadelá. Wargaming vyrátal, že 4 neprešli. Hadaj prečo? Presne z prednej časti diel mávajú tie lode absolútne najväčší možný pancier. Kurva to je. Keby si mu to najebal na ten čumák, tak mu tam rovno jebne špičo 20 a aj s tými hečkami je vybavený. No ale dobre, chvala Bohu, lovace vie.
APčka, už ideme APčka, poďte APčka, jebni mu! Hajzlovi. To je ono. To bol normálne skillshot, ty kokot, tak to bol Brutus. This is brutal! Brutal fekal. Pozri, takto, viac to nemôžem zväčšiť, lebo viac sa nedá. Toto je maximum. Každopádne Uno Need for 302 tisíc, spojenec, Dreadnought, živelka, veľká ráže, otočená prehratá hra, veľká gratulačka, úplne super, akože počka, 3 kila, v rankedoch 7 na 7 je výsledok, akože klobouček dolu. Tu v živote nebude žiadna debata o tom, proste Need for to vyhral na plnej čiare. Ja sa teda ešte pozriem, či náhodou nájdem aj ten druhý screenshot, pretože ich tam asi miliardu. Toto screenshot, myslím, že na tom druhom akorát bolo vidno, kde urobil aký damage, takže to asi možno ani tam ho vysereme úplne. Tam ani nie je to záverečná tabuľka, koľko mal expo. Alebo je, počkaj, skúsime hodiť očko bajočko, že či to tam je, prečo mi to zase nechcú zobraziť. A nie. Bohužiaľ ten druhý screen je len toto, vidíš to, že mám to tam, že aké to. To je ten Petr, to boli tie APčka, teda Petr Pavlov Sport dostalo, Šima dostala dvakrát, jedenkrát, toto je to GKčko, kde bolo 100 litrov. Takže máme tieto dva obrázčoky, máme aktuálne. Ježišmária, už sa mi toto zasa pletie. No každopádne, ja vyberiem ten prvý obrázek. Áááá! Što deláš, bleď? Čo ty deláš, bleď? No. Keď to aj zväčším, ani mi to nepomôže. Nepomôže mi to. Hold, nepomôže. Lepšie to krašiť nebude. No bohužiaľ, takto. Need for. Dobrá hra, brutálne dobré otočenie, 300 litrov dať 7 na 7 je proste klobúk dole. Všetko super. Prosím ťa, ľavý shift, kolečko zahod s tým myšinom, do piči to pošli, to radšej šipku používajú na internetových plných stránkach. Nauč sa to. Tam si strácal také sekundy, že byť proti tebe lepší hráč, tak ťa tam zabije 5 krát. Ale akože inak, není o čom. Keby som aj povedal, že ja by som v niektorých situáciách rovno dával APčka, tým pádom by som asi nejakú loď sklepal rýchlejšie. Je to síce je to možné, ale vzhľadom na to, že fakt sám vyhral tú hru doslova, to tam vyťahal a prehrať tú vec úplne otočil, tak srápec kolečko, klobúk dole odo mňa. Ďakujem moc za poslanie videa. Sorač, keď ťa zabije môj komentár, ale... ako? Ja musím ísť k očnému. No, ale iná gratulka. Díky moc a vidíme sa, počujeme pri ďalšom videjku. Dneska ešte jeden Thunder bude. Uvidíme, či to bude podobná vec. Tá bude damageovo ešte. Dobre, nič, predbieham. Uvidíte potom. Díky, že ste kúkali. Kto nemá subscribe, to je takzvaný odber na YouTube, dajte si odber. Ty nekňuč, ty vám pôjdeš až o Vánocach 2021. Ešte psa hodím do guláša a idem robiť ďalšie video. Pa, pa.